kameru. Daj sír. Tak to nám je na tabáčku. Daj štuka. Tibinko máka. Simona, chceš fotku? Ďaleka, nie blízka. Jak ďaleka? Ja. Rite nám tu ukazuje Tiborko. Že? Miro, poriadne. Ešte jednu. Kde mám docenta cigaretľu? A takto nám vychádza tabaček. Kde sú to? Hulíme si malbače. Ešte jednu máte spraviť skriňu. Mám jebe, však ja som bol čistiť pec. Jednotku, 14, 13, 12. Tak aspoň dopáčne to čistiť. Teraz som si konečne zapalil. Nevyjebávaj sám. Miro, ale kasu by si mohol odkázať, či nie? Tibor, usmej sa. Aspoň raz za čas sa usmej, do piči. Cigarety, Daňa. Archivujeme video. Toto je náš pán riaditeľ, ktorý bude na YouTube. Určite. Isto? Isto? Isto. Nezlomil som ti nohu. Odkopte si tu kokos. Daj mi potiahnuť radšej. Do piči. Čo zapal?